Amerika bola dlhý čas vedúcim príkladom a žiarivým majákom slobodného sveta pre všetky ostatné národy na planéte. Áno, bola to náročná cesta plná víziev a nezhôd. Napriek tomu ste ich prekonali a podarilo sa vám zachovať naše spoločné hodnoty. To, čo teraz vidím, mi trhá srdce. Dedičstvo, ktoré sme vám zanechali, je v bezprostrednom a vážnom ohrození. Dnes naša krajina a demokracia na celom svete čelia hrozbe úplného zničenia. Skrytý nepriateľ teraz podkopáva základy vášho slobodného sveta. Je len krok od toho, aby ho navždy zničil.